Ahojte, sme žiaci 6. ročníka zo základnej školy v Obici. V tomto krátkom videu vám ukážeme niektoré situácie, ktoré sú nebezpečné. Tak, ako sa v škole nemáte správať a tak, ako by ste sa správať mali. Tak poďme na to.
Ukázali sme vám niektoré situácie tak, ako by to nemalo byť a ako by sme sa mali v škole správať. Nezabúdajte, že ste to najmä vy žiaci, ktorí robíte svoju školu bezpečnou. Dúfame, že ste z tohto videa poučili. Tak si na seba dávajte pozor!